odporúčame. Keď si to zapnem slajdov, kde vlázni sa budú vlastne pýtať. Už tam určite nejaké veľmi tiché, príjemné otázočky dali. Viem sa predstaviť. No. Viem sa to predstaviť. Hneď prvá otázka. No. Otázka na Maťa. Radšej švácať chlapa do ryti, alebo byť švácaný? Čo ti jebe, koľkokrát sme to už riešili, chat. Ty koko... Fuj! Ak sa zdržuješ odpovedia, choď kričať Restovi pod okno. No, pôjdem. Keď ma dajú vysadiť, tak aj tak idem za Restom, takže... Do piče. Neviem. Tebe už to pýtali sa toto? Teba? Počúvaj ma, ale strašne dávno na streame. No, miliónkrát už. A ne furt? Strašne dávno. A čo si odpovedal? No? Ty, ja si ani nepamätám. Tak si spomeň, lebo to chcem počuť. Na mňa tú otázku nedávali, počkaj. To je kokot, že? Že prečo Maťa stojí v aute? Nie, fakt tu nič není, ja neviem, ty, čo tu máme. Tu sa... Tuto je taký jeden bar jediný v Dubnici, kde chodí asi 90% Dubnice a tam sa proste z človeka, ktorý má, vieš o ňom, že má 6 eur, vieš, a starú škodovku, ale ty kokot, on si kúpi tričko za 27 eur a prídeš tam, proste, že... Nabehneš tam, ty kokot, ja tam zrejme nemôžem chodiť, tam máme normálny zákaz, lebo my sme to tam vyjebali všetko do piče, všetkých tých kuzrantov. Tam proste, tam prídeš, ty kokot, a tam sa každý hrá na normálne, ty kokot, že je z Bayernu Mníchov a multimiliardár, vieš, ksichty a kokot, úplne všetci, zazeračky, jebe, zuby za... 16-kilových chalani, vieš čo im kostrč tuto normálne trčí, ty kokot, ladvinku má, vieš, na sebe, ten kokot pod stolom. A baby sú tam proste také, že ty sa tak hrajú, že 17 Oscarov má doma na poličke, vieš, herečky a kokot. To by ťa vyjebalo, to by ťa, ja niekedy večer prídi, ty kokot, a pôjdeme sa na zasmiať. Super, to je ako plán. Prisahám piču, fakt. To ako, ja som tam nebol moc rokov, moc. To akože z bratislavskou značkou, neviem, či úplne najväčší nápad tam zaparkovať, alebo tak? To... Ty kokot. Tam dobijú hneď. A vlastne budem s vami. Dobijú? Čo si jebe, že dobijú? To nič. Aká bola reakcia Maťa, keď Davy volal do Kyle Paul Show? No povedal som, že idem hneď. To ja som za každú takúto srandu, vieš. A hlavne ty kokot, keď sa človek bude kvôli mne jebať 130 km, tak by som bol asi by to bolo jebnuté, vieš, neísť. Čo znamenajú tie 2 sekundy v tom umene? A sme doma. A sme doma. To ešte neviete? No, zrovna tento kamoš, čo teraz príde zo Švajčiarska, tak vám to vysvetlím ešte raz. No zrovna, čo on teraz príde, Kenny. Však určite viete, jeho frajerka streamuje taký vík. Tak zrovna som išiel, to bol sen, áno, sa mi to snívalo. Zrovna som išiel od neho, on hen tam býval v tom paneláku, vysoký panelák, skurvený, 11 poschodový. Zrovna som išiel od neho, človeče, a vždycky môj sen, vieš, ty kokot, Megan Fox, že proste úplne ideál krásnej ženy je Megan Fox, vieš. Hovorím, kokot, a prišiel som do toho výťahu, už som išiel od neho, vieš, že som išiel od neho, neviem, čo sme tam robili, čo sa tam dialo, proste vôbec nepamätám, len viem, že som išiel od neho, že Kenčo, čau, zavrel som dvere. A ten výťah velikánsky, on tam má taký velikánsky výťah, jak v nemocniciach. A otvorili sa tých dvere, koko, ja tam prídem, nacupitám tam a pozriem dole, koko, a tam normálne Megan Fox. Ale ona nie, že by sedela, alebo by stála, alebo by bola v pohodičke, že by som mnou chcela komunikovať, ale ona tam proste bola pohodená, jak čučo, normálne vonom, vieš, štúpel od čuča, alebo fľaša od čuča v parku, vieš, a ona bola najebaná, akože jasne to s nej ďalo, vieš, a spala. Ja hovorím, ty koko, ty tu čo? Megan, čo ti jebe? Pozrela sa na mňa, vieš, ty on taká najebaná, že chce jebať, mi povedala. 11 poschodí má ten oný, ten panelák má 11 poschodí, vieš, hovorím, ty kokot, ale to si musíme rýchlo švihnúť do piče, lebo už sme na osmičke, hovorím, to musí byť chytro, vieš, to piče, ja som ešte pičoval, ja som spomalil čas, hovorím, ty kokot, mňa jebne, že to bude len takto krátko a potom sa isto obleče, vieš, a pôjde preč, a pozriem, už sme na sedmičke, hovorím, no chytro, čo ti jebe, asi tak prebiehala tá jebačka, že proste, a vyťahol som ti, hovorím, cicinu a som vymaloval na bielo všetko, vieš. Tak som sa ujebával, ako keď som to hneď na druhý deň hovoril Restovi. Počúvaj, ten bol mŕtvý, ten sa tak smial. Že čo ti jebe? Ja som mal toto podobné, ty kokos, s Angelinou Jolie, nejaký takýto sen. No strašne dávno hovoril, no mne sa to, ja neviem, kedy sa mi to snívalo, čo keď som vytvoril ten nick, ja neviem, koľko mám, tak viac, 5 rokov. No, tak vtedy. Asi tak nejak. Čiže Rest je schovaný za tebou vôbec pod sedáku, vy ste kodičet. Čo je na tom pravdy, že Rest ťa vždy zachránil, keď si sa pobil v bare? Ježiš, zas sme doma do piče, čet. Vždycky to bolo naopak. Vždycky som zachraňoval ja jeho, vždycky. Vždy. Ale ako my sme takto moc po tých diskotékach nechodili ani tak, ale... Vždy, keď bolo treba, tak... Som tam nacválal ja. Tomu hovorím, zdravá večera toto. To jeba. Prečo sa z Restu nikdy nestali k tej spovedi z GoPro? lebo ma ojebal. Sme mali hrať ten golf a on si tam proste je. Dohodli sme sa, že nikto to nebude nikdy hrať, ja som to nikdy nehral. Prídem tam a on tam už mal deň nahraté. Tak sme to hneď anulovali, celú stavku. Ale to nič, taká stavka ešte príde. Tu sa nebojte, čet. Nie, nie jedna. Je pravda, že má raz 150 cm? Nie. 142. Aká bola pre teba najťažšia challenge, čo ste robívali s restom? Už sa nemusíme baviť. Však vy ste žrali ten surstroming, nie? Ha! Surstroming bol podľa mňa fresh. Na to, že ja mám proste fóbiu z pavúku a keď im pavúka musím zajebať hneď. Mne sa to hnusí, to zviera skurvené. No bohužiaľ, prepáčte, ale pavúka keď vidím, tak mu musím zobrať život. Podľa mňa, keď bol taký veľký pavúk, jak ja by som bol taký malý, jak on, tak on ma tiež zabíjal. Tak som mu musel zjesť, ty kokot. Tak som ho zjedol. No však to si nevidel? Ne. On bol veľký, jak ten volant tvoj. Dobre, môžeme to stopovať? Nie, neboj sa. Už to ide. No dobre. No. Ukáž sa. Grubu, rozjeb ho. Rozjeb ho. Rozkurúš, tak ani nič. Dávaj. Poď sem z tú hlubu. Poď sem, hlavne, nie. Nevyplúvaj to. Kúsaj, rozkurúš. Na šťavu. Na šťavu, máš ho tam. Už máš polku za sebou, poj. 3/4, aha. Poď sa jeho z hlavu. Ukáž mi tú svoju hrnú hlavu. Rozjeb ho, na sercu. Na sercu. Jaké to ukáž? Poď sa, neutekaj, Maťo, neutekaj chvíľu. Chvíľu neutekaj. A ty potom ideš s restom do fitka? Jo, ja sa musím dať dohromať. Dobre, jasne, to sa daj dokopy a to ideme, však to my cvičíme spolu, vieš, už 4 mesiace. On povedal, že... Takže to, čo ti jebe, to dáš tam i tréning. To bude jeba ako kokot, na to sa teším. No však práve preto... Čo ti jebe, to bude bomba. Pôjdem domov do Bratislavy, do piči. Ja ťa zavezem to nič, kľudne. Na špaličku tu na... Kľudne príde vlakom alebo sa niekým najdu väzať a kľudne zavezem to nič. Ale však nedáme nohy, neboj sa. Dáme nejaký hladší tréning. Sa musím predtým trošku rozbehnúť a bude dobre. Hej, to bola jeho podmienka, že... No, dobre. Karpušu podmienko, že pôjdeme... Vy máte asi nejaké fitko v Dubnici, ne? Hej, no, kde my chodíme čisto. To patrí tomuto chalaniskovi, jeho tatkovi, čo príde teraz z toho... Švajčiarska. Tak my tam cvičíme, vieš. No, pekne. Tak nenápadne sa nejak roztrenujem doma v Bratislave? No. Aby som zase neurobil hanbu. Ale to zase nedáme taký trhý, neboj sa. To bude pohodka. Vy ste mali na YouTube? No. Také tie série. Tie je super. Gym Tips, taký pre začiatočníkov. To si pozri, to sa namotivuj. To som kúkal, ja som práve že videl nejaké časti, ja som sa strašne smial. Áno, tak to táto robí. Žiadny sráci bez. Pomerez to. Dáš to ešte raz. No čo, ty nejaké paranormálne veci nemáš? Ty kokot, akože mne originál, čo sa stali, to asi nie, ale mne raz s kolegami rozprával, to ako viem, že by ma neklamal v tomto. A bol som u neho doma, to bolo najhoršie na tom a hovoril mi to tam ten kokot, že mal malú dcéru, vieš, a že vraj tí deti proste to vidia, takéto veci. Že to také senzibilnejšie. No, že oni sa, že tu proste oni vidia nejakého ducha alebo tak. Tak mi hovoril, že jeho dcéra proste nejaký čas sa pozerala do rohu, do toho istého rohu, týkoľko sa pozerala a dajme tomu, že sa volá Kristínka, že Kristínka, čo tam stále vidíš, vieš? 2 roky mala, čo tam stále vidíš? A ona zajebala zrazu z ničoho nič, že však tú tetu proste, vieš, že... A on, že jakú tetu? No však, že teta, čo tu bývala pred nami. A on, že čo, jaká teta tu bývala pred nami, lebo nevedel nič, vieš, o tom byte. Že jaká teta, čo tu bývala pred nami, že nie, tu žiadna teta nebývala pred nami. Ale že áno, že tá teta, čo tu bývala proste pred nami a ešte zajebala, že a ona vám chce ublížiť. Toto, zajebala proste, že ona vám chce ublížiť, že komu nám? Že tebe, tatínko, a že maminke, že ona vám chce ublížiť. Že mne nie, ale že ona vám chce ublížiť. Počúvaj, že ona je zimomriavky ako kot, že tak to ti jebe. Že to vôbec, to hneď zavolal nejakú bosorku, že ona až z Blavy prišla, alebo úplne, že kde ho našiel na internete. Neviem, či to nestalo týko 500 €, že tam prišla a on je, ale že najlepšie bolo, najlepšie bolo na tomto, že on ho tam doniesol do toho bytu a že tá žena, že to je pičovina, nevier tomu, vieš, že to je 500 € za to tu dáš, vieš, nejakej podvodničke. A Takže aspoň uvidíme, že jak sa zatvári, že proste počúvať, že ona tam prišla do toho bytu, nevedela, ktorý rok, nič. A ona, tá tetka, že že tento rok je to, že tu je to. A oni v piči z toho, že nie. Že je to jak proste uhadla. Že tento rok je to, že nechajte ma tu samú aj s tou malou. A oni, že nie je to ani náhodou. Že nenecháme vás tu proste v jednom, to bolo v obývačke. Keď mi to hovorila, som mal zimomriavky, hovorím, ty koko, Lukáš, to už nehovor, prestaň. A on, že no ty koko, toto sa mi stalo, že tuto v tomto rohu. A tak nakoniec tam ostal on, že on tam môže ostať, ale že tá mama musí ísť preč. A ona tam, ja neviem, háky, baky, ty kokot, pičoviny začala robiť, začala tam dymiť, vieš, a povedala, že to bol taký zlý duch, že ona zomrela a že proste ona mala ešte nejaké nevybavené očty tuto, na tomto svete. Ja som neviem, ty kokot, z toho, toto je halus, takéto veci. Že nejaké nevybavené účty mala na tomto svete a že ona by fakt dokázala nejako ublížiť. Že týmto ľuďom. Ty kokot, ja som bol z toho v piči. Hneď by som ten byt predal do piče. Ja by som ho daroval. Na, choď ty kokot bývať tu. Neviem, toto sú jeby. Akože s tým rohom je to halus, pretože tak ma vlastne Toníka sa vždycky tak celku bavila na tom, že som pozeral. Som sa zobudil, som sa posadil, kúkal som do nejakého rohu. A normálne takto ako nepríčetne, že si nič nehovoril, alebo taký namesačný? Že som tam niečo kúkal. A potom samozrejme, že som sa tam aj s niekým rozprával. Ale koko. No. Čakaj, skúsim, že či to... Ježiši Krist. Je retardovaný. A to sa ti stáva ešte? Takéto rozhovory, ty kokot, ešte, ako, ja to neviem, lebo ja si to nepamätám. Ale paradoxne, ako nepamätám si tie rozhovory, ale pamätám si tie pocity, že ja nemám, nie je to námesačnosť taká, že si nepamätáš, čo si spravil, pretože ja sa kľudne zobudím na to, že sa na terase u mňa niekto na mňa pozerá, vieš, akože takéto klasika, že niekto na mňa zazerá, ale to nie je také, že vidíš nejaký tieň alebo niečo. To je také, že som tam videl takého ako keby chlapčeka, ktorý že iba tak sa vyhol, že sa náspäť zahol. Čebe, jebe. A to sa ti aj stane, akože v noci, keď sa zobudíš? To sa mi stalo, čo mám pred mesiacom? Lebo ja mám spálňu, tak mám hneď napravo balkón a tam mám proste teraz moje sedenie a tak. A presne ja tam mám kufor totižto, ja tam mám kufor akože na dovolenku a presne spoza toho kufra proste som kúkol, že... Čo ti jebe. Sa to tak náhlo? Mne sa stala asi taká vec, že som išiel na vecko po tme a hovorím, kokor, jak dobre už poznám túto izbu, hovorím, čo ti jebe, to som tu nesmrteľný, vieš, mne do ničoho nemôžem nabúrať alebo tak. A pomaličky som išiel a takto som mal ruky. Takto, vieš, čo, takto som mal proste ruky a medzi do jednou a druhou rukou bolo 20 cm. Išiel som a vieš, že kokor, keby ste na alebo čo, tak proste nenabúram a boli otvorené dvere zrovna. Prijebané kurvy boli otvorené, neboli zatvorené, ale boli otvorené, vieš, a boli takto. A samozrejme, že ak boli takto, tak jedna ruka tu a druhá tu. A jak som išiel, tak som prijebal čelom normálne, pum, nosom, ty kokoda. Čelom a jak som sa nalakal, tak som v momente som pravačkou najebal do tých dverí, že pum, a zlomil som si prst. Zlomil som si tento prst kurvený, lebo tuto mi normálne vyskočila kosť. Jak som tu najebal, trieštivá zlomenina tejto kostičky vyjebanej. No tak normálne v noci z Vécka som proste sa stal boxeristický zápas s dverami, tyko, ktorý som prehral, pretože som si zlomil prst. Takú som tam najebal, som sa tak nalakal. Ja som uskočil, ty kokot, a v momente som tam prijebal ranu. Viem, že neviem, kto to je, že proste niekto mi jebol, alebo čo, vieš. V momente som tam jebol bombu jak kokot a zlomil som si prst. A hovorím, ty koko, som zasvietil, prst piči, bolesť ako kokot a dvere to rozjebané, takto sa tam hývali. Tak dvere som rozjebal. Nie, že rozjebal, oni rozjebali mňa, ním nič nebolo. Však ja som si tam tú ruku dochrámal, ty kokot. Ach, ty kokos, ja... To bolo... No vieš, som nemal nikdy zlomeninu. 3-4 roky dozadu, ježiš, som bol lámaný strašne moc veľakrát. Len teraz sa mi pošťastilo teda. A ešte ti poviem jednu vec, to neviem, či si videl ten príbeh, ale to len tak skrátke poviem, lebo nechcem asi o tom túto rozeberať, lebo to bude v piči. Bol som u kamarátky, zavolala ma, že má voľný byt a pičoviny, že či neprídem, že je chorá, že či ju neprídem vyliečiť. Hovorím, tebe jebe, Maťo Bylinkár, ty kokot liečiteľ, vieš. Mal som 18 skurvených rokov, mal som chvíľučku som mal vodičák. Hovorím, ty kokot, to ani neskúšaj, Barborka, že by som neprišiel, však ja prídem, hovorím, berem rúbsaček s bylinkami a prídem, vieš, pičoviny sa mi začali pisovať, ona ujebí a kokot hneď, len smajlíkov tam jebala, hovorím, kokot, prídem. Tak som si zobral segrené auto, Peťa, prosím, požičaj mi auto, idem na kamarátku. No dobre, jasne, pohodičke. Tak som tam prišiel asi 10 hodín, 11 bolo. No a sme sa nerozprávali koko 2 hodiny, vieš? Ale ja som myslel, že ty koko, to fakt asi nič nebude. Ja už som normálne prestával veriť. To je najhoršie, čo môžeš byť, že proste už prestávaš veriť, že už bude jebačka. A ona dobrá, ako koko čiernovlasá, ti jebeno mala tiež 18 jak ja. A nič, furt nič. Hovorím, do piče, tak to ešte som písal týko Restovi, že Rest ešte ma čakaj. Tedy sme lolko hrávali, to bolo, ja mám 25, budem mať teraz a... Drž mi miesto. A počúvaj, ty ko, áno, hovorím, že koko, drž mi miesto, proste ideme ešte hrať, že tu nič nebude. On, že ti jebe, jeb na ňu. Išla na vecko, vieš, ja som si myslel, že ide na vecko. Odišla, rýchlo som vypil vodu, hovorím, no tak nič, ja už musím. Hovorím, chytro mi zavolaj, ty kokot, alebo čo, že musím ísť pre teba, že toto tu je piči, tu je nudák, hovado. A prišla, už len v župane proste prišla, vieš, a už som videl, že aj, keď som telefón vypínal, že dobre, nič sa nedeje, že berem späť. Som to vypol, vieš, do piče ten telefón. No jasne, zobrala ma do izby, tak všetko, pohodička, ti jebe krása. Ja neviem, do druhej, do tretej, fakt dlho sme trtkali, úplne super. A že niekto ešte spím, vieš? Hovorím, a tak mám piči, však kľudne tu prespím, nie, však raketa si jak kokot, tak mám v piči, vieš, že prespím tu, je, že a tak do 5, do 6 tu budem ešte, tak 3 hodky si zriemnem, 4, že dosť strašné, dobre, pohodičke. Tak už som si lahol, ty kotevi, vieš, tak to jak normálne ležíš na chrbáte a už si bol rozjebaný ospatý, ako kokot, už nevieš, tam do piče ty brýle, už nevieš ani kokot, vieš o sebe, že už taký ospatý, ale proste cítiš, tam bola taká lampička zasvietená a cítiš, aj keď máš zavreté oči a takto si dáš ruku napríklad pred seba, pred tie oči, že čo si sa ešte viac zotmelo, že čo si je na piču, že niečo tam pred tými očami je, vieš? A ja že, ja som rozjebaný, ako ja spím, vieš, unavený, že to nič, a nedalo mi to, ty koko, tak som otvoril tie oči, tak som ja takto ležal, tak ona proste bola takto nado mnou, takto ruky, otvorené oči, čierne vlasy, ona vyzerala v prvom momente, jak tá skruh, čo vyliezala. Samara. Počúvaj, Samara bola nado mnou, ty kokot. Tma, Samara bola nado mnou, ty kokot. Rozumieš, len otvoril oči a prvý moment čo? No srdce mi vyskočilo, normálne z tlaku 40/80, keď spíš, ty kokot, bolo 240/800, normálne 800, pink, červený celý, ty kokot, som očervenal. Som ho chytil za ramena, takto mala od seba ramienka, no suchučka, baba 18-ročná. A v momente proste len, že a ty kurva! A som ho odsotil! Počúvaj, som ho odsotil, už vtedy som benčoval, ty kokot, ona letela, ona mala 45 kg, ona letela cez celú tú izbu, z postele som mu zjebal, že len padla, počúvaj, ja som vyskočil, ja hneď do postoju, jaže čo ti jebe, to čo robíš, však som skoro infarkt dostal, začal som tam rieskať ako kokot, vieš, a ona že hlava, poza tej postele, ja hovorím, čo ti jebe, čo robíš, ty ma chceš zabiť, však jebačka bola všetko pohodička, mám ťa rád, ty kokot, ale nezalúbil som sa, ale choď do piče, toto sa čo stalo, a ona že, ja som to nepovedala, rozjebaná kokot, ja hovorím, čo si mi nepovedala, ona že, bývam sem tam námesačná, že viem si aj hlavu takto búchať o stenu a tak, že mama ma koľkokrát našla, že takto som si hlavu jebala o skriňu, vieš, až potom ma len po... Alistair. What are you doing? Alistair. No. Come here. Alistair, come here. Položila do postele, že nemôže ma zabudiť. Že ty si ma zabudil, no si ma odhodil. Ja hovorím, ty kokot, to si mi kedy chcela povedať. Devi, ja som, toto som spravil, som bol oblečený, ty kokot, som mal košelu, ja som si všetky gombíky som si zapol na jednu ruku. Som všetko pozapínal a v momente som mačkal som výťah, ty koko, takto, že chytro dole a ona tu na dvere, že ty kam ideš, hovorím čau, odiď satán, zavrel som dvere, ty kokot, a išiel som do piče. Odtedy od tej babe som nepočul, od 18 som od tej babe nepočul, 7 rokov som nepočul, ale že vraj má chalana, ten musí, ty kokot, jak má chalana, tak ten musí, ten isto nemá vlasy, alebo šedivý je kokot. Toto nemôže proste robiť zdravému človeku. Ja som bol v piči, mne skoro srdce prasklo. Vtedy som zistil, že proste dokážem benchnúť aj 200 kg bez toho, aby mi srdce prasklo. Pri tejto, čo ti jebe, to bol najhnusnejší zážitok, som to bráchovi hovoril. Ježiš, ten sa smial jak kokot, a hovorím, ty buzerán skurvený, aby som ti to prijal, toto, ty kokot, aby sa ti stalo. Piči, to je hrozné, že hen taký človek existuje a že ja som to nepovedala, čo si mi mala povedať? Koľko, že bývam námesačná. No nič, išla do piče, hneď som ho odkopol, odhodil. Niečo podobné som mal s Nikou, prvú dovolenku našu. Čo ti jebe? To bolo, sme boli spolu pár týždňov, ale ako našťastie to nebolo úplne tak, ale koľko, bolo to veľmi podobné. Teraz, keď na tým tak premyšľam, to bolo veľmi podobné. To bola naša prvá dovolenka, to bolo na moje narodeniny, z 3. júna som mal oslavu a potom 4. sme hneď odletali na Malorku a to sme boli prvýkrát niekde takto spolu, sme nebývali, to proste nič, ešte nehrozilo pár rokov spolu bývať, to sme sa len začali akože nejak vídať. Poznali sme sa pár rokov už, ale naozaj to začalo byť také vážnejšie a na tej dovolenke sme boli teda prvýkrát spolu a prvá noc, presne, počúvaj ma, jednoducho, tak sme to trošku prehnali s alkoholom, čo je všetko v pohodičke. A jedine, že sa tak mátne pamätám, že som sa zobudil o 4. ráno na to, že vedľa mňa, no máš dvoch ľudí, čo vedľa seba ležia, a ona ležala vedľa mňa, bola otočená, nebola nado mnou, ale bola otočená a takto na mňa kúkala, vieš, otvorené do očí, do korán a taký creepy úsmev, takže... Ty kokos. Počúvaj. Ja by som asi najebal z reflexu, ja neviem, ty kokos. Tento reflex som síce nemal, že som ju odhodil z postele, ale ja som sa ako zlákol jak hovado tiež, lebo také, že to je také, že... Nepríjemné, však kokos, ty spíš, do ťa má čo otravovať. A to je také, že proste tak otvoríš oči, že... Nečakáš, však to je... No, presne. Však ja som jej to tiež spravil. Ty kokos. A ja pozerám na ňu, že... Čo si spravil? Spýtal som sa, že v pohodičke všetko? A že... No. Kam? Možno ťa budeš zrala, že aký si pekný, ale... No, hej, jedine, že by nie, pretože... Ty možno sa na obočie vytrhať, ale čo takto pozerala, ty koko? Nie, boli sme... Ježiši Kriste. Jak som boli na milimetre vedľa sveta, tak som sa pýtal, že všetko v pohodičke, že blablabla, neviem čo. Ona, že... Nie, všetko úplne v poriadku. A taký úplne taký ten kľudný, psychopatický hlas. Čo ti jeba? A ja proste, ja že... OK, tak som sa pretočil, lahol som, zaspal som. Po veľmi dlhej dobe, samozrejme, lebo v hlave mi išlo veľmi veľa vecí. Som sa neotočil, ty kokos. Neostávalo mi nič na výber, to už som proste, som si hodil mincov, že 50 na 50. Že ťa rozjebe nožíkom, ty kokos odzadu ťa rozreže jak prasa, alebo držie. Zapichne odzadu, alebo aspoň to nebudem vidieť. A ďalší deň sme sa teda akože, som sa zobudil a všetko, sme boli pri bazéne a som si úplne spomenul, že počujeme ináč to, čo bolo v noci. No, že čo bolo v noci. Že ten proste, čo si najviac creepy pohľad, čo si mi dala, asi čo si mi hovorila, úplne nezmysly. Ježe, ona že čo? Som spala. Ty kokos. Ona si to nepamätala ani z toho. Takže ja som sa rozprával proste neviem s kým. A dávala normálne veci, mi odpovedala všetko. Proste to není taký ten, taká tá námesačnosť, to nebola štýlu, že rozprávaš nezmyslí, odveci, nelogické a tak. Normálne mi odpovedala. A tu teraz ako si narobím prdel, ako keby som sa, keď som mu porovnal s tým, jak sa rozprávam cez deň, a tuto, keby som sa rozprával s úplne s iným človekom. Vieš, ešte tie odpovede, štýl ako vyberáš vety, to je všetko, čo proste na človeku poznáš. Že má nejaké charakteristické slova, skladbu vied a tak ďalej. A tuto proste ten kľudný pohľad, úsmev, všetko. Ja pozerám, a teraz po tých všetkých mojich peripetiach za tých pár rokov som si tak uvedomil, že ty kuko, tam ju niečo v noci posadlo, ty kuko. Všet by vedel, že... Že tam mu niečo posadlo, ty koko, jebe, a to si ešte si mohol spať? Potom v jednej izbe? A to som nevidel. Neviem, v momente by som asi rezervoval inú izbu, že prosím ťa, vieš čo, dostal som kiahne, no nemôžem ťa nakaziť, idem hen tam, dobre, spať. Ty jebe.